To by si kúpil merch s Kamzikom na cecku? Tvoja mater si Hox. Najväčšia fanúšička tohto streamu. Inak včera Tringuk, teda respektíve jeho priateľka, spravila nejaké návrhy, čo sa týka loga, respektíve elektronická forma. A niektoré z toho sa mi dosť páčia, len ide o to ešte, že to je len čisto logo a ešte by som potreboval, rozmýšľam, že jak by sme obzvlášnili ten merch. Lebo... Tak to aj vyzerá. Je tu toho viac návrhov, ale ten sa mi páči asi najviac. Yes. Je to také decent. Také jednoduché. Ale uvidíme, že jak to bude sedieť na merči, keď to bude. Rozmýšľam, či by to chcelo nejak vyfarbiť, alebo... ako je, sú to viac návrhy, ale všetky som povedal, že niekto proste... Keď už máme toto na scéne, tak nech to proste vychádza z toho. Je tu taký. Ale henten sa mi páči asi najviac. Tento mi príde najviac decent. Takže neviem, chat. Čo by na to? Ideme do toho? Zrobíme nejaký kvalitný merchos? Potom napíše, čo upraviť na IG alebo e-mail? Yes. Ako... Ja musím akéby načerpať nejakú inšpiráciu, že jak by to malo byť, či to chceme nejak vyfarbené, alebo ten, ktorý sa mi páči, či chceme nejak ešte obzvlášniť. Keď sa na to pozrieš, čo by sa dalo zmeniť na tom? No treba rozmýšľať nad tým, že keď to bude vlastne, ono sa to bude asi šiť, tak aby to nebolo moc. Keď sa to bude šiť, nechal by som to tak. No otázka je... Idem pozrieť Spike merch, ukáž? No Spike to má... Tak po šité, vidíš? To hento... Čakaj. Hento sa ti akéby... To proste tam ostane navždy. Alebo je možno zrobiť... Niečo také. Taký typ na žehlovačky. Len proste na žehlovačka sa ti rokmi bude akéby opotrebovať, vieš, jak máš medmonk. Napríklad, neviem, keď to 200-krát vyperieš, tak proste tá na žehlovačka nebude vyzerať tak, jak keď si to kúpil akéby prvýkrát. Zatiaľ, čo tá nášivka bude vyzerať stále rovnako. Chápeš. Šitie? Ja by som to nechal asi tak. A skús spraviť viac odtieňov, že napríklad slabší oteň červenej, len počkaj, tu by to možno trošku vadilo. Tu by to trošku vadilo, lebo tu je akýby voľný prechod. No možno to budete vedieť spraviť. Skús spraviť viacej oteňov, že dáš napríklad vnútro bordovú. Potom skús spraviť, vieš čo, že silueta čierna a vnútro červené. You know what I'm saying? Že silueta čierna, vnútro červené, také tu na. Tak s tým pohľad nejaké varianty a to si myslím, že bude, to už bude také decent vyzerať, že by sme to potom pacli aj niekde proste na cecek, hej, na cecek a bolo by. To by si kúpil merch s Kamzikom na cecku, tvoja mater si Hox, najväčšia fanúšička tohto streamu. Šiltovky sprav? No však to sa chystám, kamaráde, to bude. Budú šiltovky. Čo ja nosím? Ja nosím šiltovky, mikiny, tie klokanky. To chcem spraviť a trička samozrejme, lebo trička je taká vec, že... Proste tričko. Ponožky. Neviem, vyskúšame najprv proste varianty, menšie varianty. Čiže to budú proste klasiky. Klokanky, šiltovky, dajme tomu a trička. To inak to som premyšľal. Jak by vyzeralo... Keby na tej mikine, keby hento celé logo bolo na chrbte. Vyzeralo by to na p***o dobre. Lebo ako je... Čo, dobre? Motorkársky klub? Motorkársky klub Kokotov s Kamzikom? To je jedno, nech to je Kamzik. Ja mám či to je Kamzik, koza, krava, alebo orech, ty hroch, slon. Ide o to, že to bude na merči.
Vy vyjebáte, čo tu rozprávate s kozami. Tak proste už nepíš. Hlavne nerob merch, že to bude mať 10x10mm na cické a statoro. Ja tam hlavne a statoro nebude, tam bude iba to logo. Tam nebude proste žiadny nápis, nič. Nápis na rukav? Nápis na rukave bude motorku. To vyzerá ako bík a k tebe sa to podľa mňa hodí. Ďakujem, že sa ti to podobá na bíka a nie na kozu. Abo kamzika. Moc cením. Keby mal na rohoch napísané Zipu. Zipu merch bude zvlášť. To už bude proste niečo iné. To je čisto stream merch. Čo tam bude proste sedieť ten merch a vybavené. Cena? Kámo. Ja ešte neriešim, s kým to bude, alebo jak to bude. Ale hlavne budem robiť merch tak, aby som minimum zarobil ja. A radšej to dám do materiálu, aby to malo jakéby kvalitu jak blázon. Čiže budem chcieť 90% koton, 10% polyester na 100%. A žiadne proste p***ne, že ti sucnú, keď to vypereš. No Guardian má tiež kvalitný mikinu. Mám v aute. On má tiež kvalitnú mikinu. Kámo, ja tú mikinu mám už 2 roky asi, alebo rok a pol a je to insane. Je to insane. Fakt dobrá. Čo sa týka Guardianovho merču, tak fakt klobúk dole. To je kvalitka, no. Zatiaľ, čo mám také fakt, čo môžem pochváliť merče, také kvality, tak je Spikeov, je ten Mad Monk, tú mikinu, čo mám už dlho. A je ten Lacov merč. To je fakt dobré. Pôjdeš aj podpisovať kartičky pre fanúšikov? Nechaj sa prekvapiť. Ja dám si atramen na ric a otlačím si riť o kartičku a toto budem posielať ľuďom. Vieš, koľko si to kúpia? A merch od Viktora máš nejaký? Nemám. Od Viktora nemám merch. Každý, aký má Viktor merch? Viktor Sheen merch. On má iba trička a mikinu túto? To vyzerá dobre ako... Toto vyzerá insane. No aj to by som ani nepovedal, že sa hento dá spraviť proste takým štýlom. Že ti zrobia normálne postavu teba. Potisk nevydržal, hlavne ten novejší. Ne? Tak ono to je... Neviem šefe, však... Uvidíme, jak môj merch dopadne. Ja to ako plány mám také, že chcem, aby to bolo čo najkvalitnejšie. Aby som sa za to nehambil, vieš. Že reálne proste si to niekto objedná a bude to sa za to, vieš. Ja to nejdem hlavne predávať na kvantitu, ale proste aj fanúšikom OGs, aby to malo nejakú hodnotu. Nebudem dávať isto na chrbát toto, to zabudni. Čo to chce? Jasné, čo to chce, ty k***a. A prestaň. Nebravím, že keby sme nerobili nejaký troll merch, proste nejakú limitku alebo tak, že by som to nespravil, ale teraz robíme proste merch, čo tam bude ostávať dlho. Hoci kto príde, nový fanúšik, starý fanúšik, neviem, nejaký parťak zo zákopu z 94. uvidí, merch, mám, kúpi, hotovo. Chápeš? Pyžamo nebude. Chlapi nepoužívajú pyžamo. Aj šaty ako merch? Ako, šaty ako merch, keď tu reálne je normálne možno jedna žena v čete momentálne, alebo dve, a všetky ďalšie, čo prídu, tak vy proste všetci, alebo 60% z vás tu hneď tú ženu vyženie preč. Kvôli tomu, čo tu píšete. Tak jak ja mám čo ste? Není šanca. To ja nebudem asi ani robiť ženské veľkosti. Lebo ja podľa mňa nemám ženskú fanúšičku. To ja zrobím iba chlapské veľkosti a vybavím. Nebudem dávať ani toto ako merch, čiže ďakujem za návrh. Schválime neskôr, ale isto to nebude ako merch. Díkes. Môžeš posunúť ďalej. Toto? Tuto fotku len tak na chrbát, jeb. Čo ti? Len to už proste
Keby bol hen taký merch, to už nikto nezoberie mikinu a nešiel by napríklad do nákupného centra s hentým. Vieš. Jedine, že by to niekto proste vedel photoshopisticky prerobiť na art. Štýlom, že ja neviem. Chápeš, čo myslím? Photoshopisticky prerobiť na art. Že by to bolo také, že abstraktné. Abstraktná fotka. Když jim aplikuje ma si těch fasion, že ma ty fisi, když jim aplikuje a ta, že ma chonsé fasion, když ma ty. Jasné, borat plavky budem dávať ako merch. Presne tak. Ale ľudia sa jebili, radšej kúpia koko za 30, nejak seriózny merch za 30. Pravda. Pravda, ale... Ja to chcem mať tak, že budem mať seriózny merch a potom budem mať chápeš?